Hľadáte sídlo pre svoju spoločnosť iba za účelom registrácie do obchodného registra? Chcete ušetriť mesačné náklady za prenájom kancelárskych priestorov? Spoločnosť Wow Service SRO vám ponúka lukratívnu adresu za minimálne náklady. Využite niektorý z našich balíkov a získajte bonus v podobe 1, 2 alebo 3 mesiacov zdarma. K jednotlivým balíkom si môžete doobjednať aj ďalšie administratívne služby. Služby sú poskytované skúsenými právnikmi v oblasti obchodného práva. Ceny aktualizujeme pravidelne v závislosti od situácie na trhu. Náš prístup je proklientský a vysoko profesionálny. Pripravíme vám zmluvu a už od 56 € zrealizujeme zápis zmeny sídla aj v obchodnom registri. Naše služby sú rýchle a profesionálne. Vyberte si z nášho bohatého portfólia. Neváhajte a kontaktujte nás osobne ešte dnes na našich pobočkách v Prešove, v Košiciach alebo v Sabinove, telefonicky na čísle 0917 159 791. Spoločnosť Wow Partners SRO šetrí váš čas aj vaše financie.